som múdra sova. Teda tak mi všetci hovoria tí jebnutí prírodovedci. Ja som sa prišla konečne obhájiť. Ja som blbá sova. Ako malá som padla na hlavu. Teda mama ma vytlačila z hniezda, lebo ona bola tiež pekne blbá sova. Áno, a odtedy mám tie vypulené oči. To mi zostalo z toho pádu, tie vypulené oči. Aj zobáčik sa mi zahol. Rozumieš? Všetky táčiky majú pekne rovný zobáčik, rozumieš, do špičky. Ha! Tak ti plutnul zebre v hadičky. Ja jak taká jebnutá zahnutý. A veľkú mám tú hlavu jakú. No ja som jak hydrocefalus. Ale jebe mi to, ja jem žaby, myši, červy, ale mne to nechutí. Ja to jem kvôli tým prírodovedcom, to mi oni nanútili. No tak im urobím tú radosť, ne? Ja